Pri tejto príležitosti by som sa chcel dotknúť aj kandidátky pána primátora Andreja Hrnčiara Martine, ktorý bohužiaľ bol donedávna môjim priateľom, ktorom som sa ale tak hlboko sklamal, že skutočne že to je niečo otrasné, že tento človek napľul na všetko, čo je drahé každému Slovákovi a ide na kandidátke, maďarskej kandidátke, primátor mesta, kde sa odohrávali všetky dejinné udalosti Slovákov v histórii. Od memoranda národa slovenského, od vytvorenia Matice slovenskej, od založenia Slovenskej národnej strany. Je to obrovská hanba a týmto ťa, Andrej, vyzývam, aby si odstúpil z funkcie primátora Martina a aby si odpochodoval niekde do Budapešti alebo do niektorého maďarského frasu, nech ťa šľak trafi tam a aby si sa už nikdy neukázal na Slovensku. Je to hanba, je to hnus. Totálna hanba. To, čo si spravil, to je podraz, ktorý je neodpustiteľný.